Čaute ľudia, vítam vás v ďalšom videu z hry Brawl Stars. Tento diel bude taký, že budeme nahrávať trofeje. Budeme proste hrať. Ja vám ukážem zostrihy, vlastne, že aký som bol na tom. Budeme si šetriť a budeme si šetriť Brawl Pass, plniť questy, ale teraz tu mám iba jeden. A budeme sa možno dneska dáme aj tých 10 000 trofejí. Tak ja nebudem zdržovať a ideme hrať. Na diaľku je veľmi dobrá, ale ako náhle máte na nejakú mapu, ktorá je na blízko, tak tá Piper je úplne na nič.
ľudia. Toto je asi z dnešného videa všetko. Moc sme toho nenahrali, no ale asi je to z dnešného videa všetko. Ja sa s vami lúčim a čau.